Psoriáza je chronické autoimunitné geneticky podmienené ochorenie, ktoré sa prejavuje červenými flakmi so šupinami. Psoriázu môžu sprevádzať rôzne iné autoimunitné ochorenia, medzi ktoré patrí napríklad metabolický syndrom, kde zaraďujeme vysoký tlak, cukrovku, obezitu. Ďalej to môžu byť psychiatrické ochorenia, ale aj zápalové ochorenia čreva a v neposlednom rade aj depresia. Keď pacienta vyšetrujeme, máme určité výsledky. To znamená, že ja im vždy odporúčam podľa tých výsledkov, aby sa obrátil na toho špecialistu, ktorého výsledky vychádzajú pozitívne. No a samozrejme, keď vidíme obezitu, hlavne tú brušnú obezitu, tak odporúčam pacientovi, aby držal dietu alebo obrátil sa na obezitologa, aby mu pomohol v tomto smere. Vzhľadom na to, že teraz máme veľmi dobrú a modernú liečbu, tak každý pacient by sa mohol starať o svoje zdravie a aktívne pristupovať tomu zdraviu a žiadať dermatologa, aby mu poradil. Môžeme povedať, že za posledné 20 rokov dermatológie je veľký pokrok, pretože na trh prišla biologická liečba a keď sme kedysi mali cieľom liečby vylepšiť pacienta o 50%, tak teraz je cieľom, aby jeho zdravotný stav sa zlepšil o 90, respektíve o 100%, či bol absolútne bez príznakov ochorenia. Dobrá spolupráca s pacientom má byť taká, že naozaj pacient by bol pacientom. On sám sa má starať o svoje zdravie, správny životný štýl, schudnúť a podobne a lekár na druhej strane mu dáva všetky tie možné moderné lieky, ktoré by boli pre ňoho najlepšie, aby naozaj dosiahol to, že bude úplne bezpríznakový a úplne zdravý. Keď je pacient spokojný, tak aj lekár je zväčša spokojný a niekedy tí pacienti, ktorí boli na to vo veľmi zlom stave, tak sa snažíme, aby boli ešte spokojnejší, tak im poradíme, čo sa dá ešte viacej vylepšiť. Biologická liečba je naozaj veľmi veľkým pokrokom, lebo ten pacient so psoriázou môže žiť svoj život ako zdravý človek.